Zdravím vás ľudia, dneska natočíme ďalšiu nubáckú hru. Teraz som si to stiahol, takže vôbec neviem, o čom to je. Oj, no dobre, to je prvý level. Tu mám asi s nejakou gulkou skákať, mám tu 5 životov. Nie, ja som tu hviezdičku. Dobre, takže keď sa vám páčia naše videá, môžete dávať lajky, odbery. Choďte sa kúknúť na naše videá, čo sme robili minule. A dávajte určite lajky, aj odbery. Mojim spolužiakom choďte sa kúknúť na ich kanál. Jeden sa volá Susko OMG a druhý sa volá Mr. 12. Takže môžeme ísť na to. Dobre, dal som to. Môžeme ísť na ďalší, to je druhý. Dobre, bedáme hviezdičku a ideme. Poď. Prečo nejde? Tak mám preskočiť. To nejde preskočiť. WTF? Jak mám preskočiť? Čo sa nedá? Kokos. Dobre. Máme tu bombardiak. Nejaká bomba. To zase máme asi prisunúť. Dobre, a konec? Ne. Dobre, ideme ďalej. Toto zase, čo to je? Dobre. Ideme na ďalší. Dobre. No a toto zase, tú guľu tu mám priviesť, ty kokos. To čo je? To ja akože. To sa nedá. Kokos. Alebo skúsim potlačiť tu na. Dobre, teraz ju preskočíme. Či nie? Vole. To sa nedá. Jak to mám zrobiť do frasa? What the fuck? Nie. Aha, dobre. Jak tú guľu mám posunúť? Teraz? Konečne. Vidno, že to hrajem prvýkrát úplne. Dobre. Ideme ďalej. Nice. Tu máme hviezdičky. Ty, dobrý. Ej. Dobrý. Dobre. Tu mám zase zhodiť, ne? Kámo, tak to je riadne blbá hra. Jak to mám zrobiť? Ja sa musím prešupnúť. Dobre. No, a tu som mal hviezdu, ale nemám. A tu si posunieme. Nie, nechoď úplne dole. Vole. Som si nejde ani posunúť. Pána, tak to je najhoršia hra, akú som kedy hral. To je čistá somarina úplne. Ty kokos. To sa nedá ani hrať. Jak mám skočiť hore? Na čo tu je toto? Kokos. Čo to je? Však to sa nedá hrať ani. Ty vole. Fakt. Nie, ty kokos. Ty vole. To
To je riadna blbosť toto. Som tu radšej hral niečo. Najväčšia blbosť. Úplne, že... To necháme, nie, čo mi treba túto guľu. Oj, bože. Ja on tam spadne? Aha, no tak to už som tak urýchliť. Ja som tam proste mal dať tú beďu. Fakt. Či nie? No nie, vlastne tak to bude. Dobre. Dobre. Nie. 3 životy mám už iba. Dobre. To dáme do vody. Asi... Ja ho tam potlačím. Dobre. Nie. Nie, posledný život mám. Aha, to je koniec. Dobre, môžeme ísť ďalej. Máme tu... tak ideme na to. Dobre. Nie, to som už hral. Vlastne, čo to hrám ešte raz. Aha, nie, to ne. Dobre, to som nedokončil. Ticho tam. Dobre. Tu ja sa musím odštupnúť. A tak, nie, ty vole. Skoro. Dobre, ešte raz to tam zatlačíme. A teraz. Dobre. A čo je za hovadina? Ty vole. Dobre, nie. Nie. Dobre. Môžeme ísť rovno ďalej. Tu je nejaký väčší už. Pozor. Musím ísť tu na. No, ešte ma to zabije. No, tu už to ide hore. Tak. A tu jak mám dať? Čo? Vás musím asi rozbehnúť, dobre. Teraz. Tesne som to dal. Dobre. Zase mám. Ideme ďalej. Tu je už ten veľký. Nejaký väčší. Boss. Dobre. Robí takto? Asi nie, či? Tedy som to tam skoro dal, ale... No, to sa tak nedá. Skúsme ešte raz. Neviem, či to mám ísť tam, alebo jak. Nechápem. Nie. Dobre. No, nie. Ešte raz. Ty vole. Jak mám dať? No. Jak mám skočiť? A ešte raz. Nie. Zase som to nedal. Frasa. To asi s tou bedňou, ja musím... Skúsime to... To sa tam asi nedá ani. To musím ju nejak Dobre, koniec, takže ľudia, keď sa vám video páčilo, môžete dávať lajky, odbery, choďte sa kúknúť na náš kanál. Chcete si pustiť nejaké ďalšie video od nás, dávajte lajky, odbery aj mojim spolužiakom. Jeden sa volá Susko OMG, druhý sa volá Mr. 12 a čus.